Oficiální seismické servery, například Vulcano Discovery, mění data, sníží počty otřesů a upravují grafy. Proč je i pro kompetentní odborníky tak těžké získávat správná a úplná data? Třeba podle AccuWater byl v LA během požáru až 14krát víc obětí. Jsou to jenom chyby, nebo je tady snad snaha zabránit nepohodlným otázkám o skutečném rozsahu události? Co je skutečným záměrem těchto úprav? Hodně tady, přátelé, něco nehraje. A tady máte malou ukázku z On Air, ale určitě se podívejte na celý tento perfektně zpracovaný pořad a sami si udělejte svůj vlastní obrázek. Mnohé iné dáta sa upravujú. No upokojujú situáciu, lebo ľudia keby si uvedomili, čo sa tu blíži a čo sa už teraz deje. Je to vlastne print screen zo stránky Vulcano Discovery, ak som sa k nej už, teraz som ju spomínal, som ju dosť sledoval posledné roky. No a ten horný graf bol pôvodný, taký, aký tam bol celé roky. Hej? Že videli sme nárast exponenciálny, to sú od magnitudy 3 a vyššie. Následne tento rok som prišiel na tú stránku a objavil sa ten dolný graf. Zmenený úplne. No ako nebolo tam nič napísané, že prečo sa to zmenilo v prvom rade, lebo takýto zásah by bolo treba odôvodniť. Zjednodušene, ten horný graf bol robený, ja som ho fotil, jak vidíte tu, tam dole, ten posledný ide taká tá čiarka dole úplne, tak to nie je, že tak bolo malo zemetrasenie v roku 24. Od 24 som ho minulý rok, ale som ho robil niekedy v polke. Tak vtedy som si robil ten print screen, som si uchoval a vlastne, keby som ho nemal, tak nemám ani s čím porovnať, lebo teraz sa k nemu ťažko dostať, lebo každý, kto si tie dáta stiahol, tak si robí vlastne a neverí ten človek, že to bolo ako keby z tej stránky, ale tu jasne vidno, že sú identické. No a ten spodný je aktualizovaný. No a tam je krásne ukázané, akože im narastli v minulosti zemetrasenia, hej. No a teraz vznikne otázka, že prečo? Prvá vec, že keby to tak bolo, že by manipulovali, prečo? No ja vám veľmi rád odpoviem. Pretože príde človek, alebo nejaká osoba si to pozrie a v roku 2009-10 sme mali podobne zemetrasenie ako v roku 2020, nevidno narast. Však to sa dialo aj v minulosti, hej. Čiže nevidno ten klasický, ten jak naraz, jak predtým bol, akože konštantne, jak išiel hore. No tak sa upokojí. No ale už si nepôjde preverovať jednotlivé dáta. Čiže zaujímavé, jak to tam sa skosilo. Dole z toho, aký by prestali byť zemetrasenia a ja len pripomeniem, že v roku 2011 sme mali mega zemetrasenie v Japonsku, v Tohoku, 9,1. Pozrite sa, kde je 2011, tam si to dá vypočítať. Oveľa nižšie ako tie predtým. Hej. Za rokom 2010 si dáte 2011, tam je tá palička. No a to mi chce niekto povedať, že tak malo zemetrasení bolo za ten rok, keď bolo také mega zemetrasenie, že úplne spadli krivky dole, už len to, ale to by sme to mohli dokazovať na datách, že nesedia. Samozrejme, data im nesedia s tým grafom, aj keď som išiel na ich portál, čo sa týka čísel. Hej? No a to je tak, len hovorím, toto je na prednej stránke, človek sa príde, hneď si pozrie, uvidí tento graf, nejaký človek, čo robí, alebo nejaký vedec, vybavené, nenarastajú. Čiže ak to správne chápem, tak upravujú sa dáta kvôli tomu, aby zostali ľudia v pokoji? No, ja si to tak myslím. Mne to z toho vyplýva, pretože keby to tak nebolo, aby to bolo všetko košer, tak to odôvodním. Alebo mi tie dáta budú sedieť. Ale nie, že urobím niečo také, jak v potichučku, keby ja som nemal ten dôkaz, tak ani jak to mám dokázať, že sa to zmenilo. Po druhé, zmenili sa aj farby, samozrejme, magnitud, tam čo sú predtým boli všetko červené, teraz dali modrú, hnedu, to znamená, môže to byť, že len ako sa niekto hral, ale tá stránka prešla masovou takou úpravou. Oni sa, mnoho zemetrasení sa naozaj dá dohľadať, ale ako keby v tých celkových štatistikách chýbajú. Hej, že ako potom, lebo väčšinu ľudí zaujíma celkové štatistiky, nebudú to píplať sa po jednotlivých štátoch a teraz to doľaďovať si, no ja som to robil, lebo som taký blázon, jak sa povie. No ale potom zrazu uvidí zaujímavé veci. No ale čo je dá sa povedať, zlé, že práve na základe takýchto dát skreslených sa robia analýzy, na základe ktorých sa robia rozhodnutia na vysokých miestach. A pokiaľ sa robia rozhodnutia, to každý, kto pracuje trebárs vo veľkej firme a kde sa robia veľké rozhodnutia, tak keď sa robia na základe zlých dát, tak aj tie rozhodnutia potom sú zlé. Takže je tam ešte niečo iné? Okrem toho si myslíš, že prečo sa to vlastne mení, tie dáta? No, ak som povedal. Lebo napríklad vieme, že keď sa stane nejaké zemetrasenie, tak sú tam také, že ľudia to nahlásia, sa to overuje a potom sa dodatočne ešte ako upravuje magnitúda. Prečo sa toto deje? No tak keby sa dokázal nárast seizmickej aktivity globálne, ale myslím, že nie nárast taký, že trošičku sa zdvihli, ale fakt silno, no tak vznikajú otázky, že prečo v prvom rade. A sme zase doma.
čo to spôsobuje, ak sa tu ľudia pýtajú, no čo to spôsobuje, však nech odpovie nejaký kompetentný človek, lebo on bude popierať, že vôbec je narast, pretože bude vychádzať z dát USGS alebo si stiahne dáta z ich stránky, podotýkam stránka Vulcano Discovery zozbierava dáta aj z USGS, Geofon a z všetkých možných, čiže tam chodia dáta z rôznych seizmických agentúr, ale keď sme potom porovnávali, že sme stiahovali tie dáta z USGS, lebo USGS nerobí grafy. Hej? Všetky tie seizmické agentúry si nerobia grafy, aby ľudia nevideli. Proste všetko sú len v nejakých číslach. Oni hlásia tie zemetrasenia, ale nikto si nevie nejaký rešerš urobiť jedine tak, že si stiahne tie dáta a urobí si vlastné grafy Excely. No a čo sme videli, tak tie grafy úplne nesedeli napríklad už len s týmto z Vulcano Discovery ani s jedným. Proste grafy stiahnuté z ISCčka alebo z USGS alebo stade proste nesedia. Ja hovorím stále, že s tými dátmi o zemetraseniach na celom svete sa obchoduje jak na bazári, hej. Že v podstate to vôbec nie je konzistentné, nie je nejaká jednotná služba monitorovacia, ktorá by reálne všetky tie dáta, ale dobre, všetky sa asi nedajú, chápeme jednotky, dvojky, ale aspoň tých trojek. Od tých trojek by to mohlo ísť naozaj už dobre merateľné. Minimálne od štvorek. Hej. Tuto nám Peter napísal zaujímavý komentár na TikToku. Teraz som čítal na AccuWeather, že počet obetí z minulého roka z LA je snáď 14-krát vyšší, ako oficiálne povedali. No. Čiže nie len, že sa manipulujú dáta, čo sa týka zemetrasení, ale dá sa tak povedať, že upokojujú situáciu. Asi aj mnohé iné dáta sa upravujú. No upokojujú situáciu, lebo ľudia, keby si uvedomili, čo sa tu blíži a čo sa už teraz deje, tak v podstate vzniká otázka, že či v tomto formáte a v tomto rozložení spoločnosti máme nejaké východisko. Mohli by vzniknúť nepohodlné presné otázky a odpor voči určitým inštitúciám a tak ďalej. Museli by prinášať reálne dáta a vznikne debata, diskusia. O to tu ide celé. Vznikla v spoločnosti diskusia. Bez toho to budú popierať, ľudia nebudú vedieť, čo sa deje a keď sa to dostane tu ku nám, už sa to dostáva, tak vznikajú otázky a jediné, čo im sa dostane ako toho vinograda v Rusku je, že všetko je v poriadku, upokojte sa, je to normálne, ale keď sa nám začne triasť zem pod nohami a spadne nám strop, tak mi to bude jedno, čo hovorí nejaký vedec. No, už ma to bude týkať. Máme tu nášho odborníka na dá sa povedať, klimatické zmeny, environmentálne inžinierstvo a geodynamické Ivana. Manipulácia s dátmi v Indonézii. No a keď sa nám zobrazí, tak uvidíte v podstate graf z ich inštitútu, z Indonéského inštitútu BMKG. Dáta práve z tej stránky Vulcano Discovery, kde môžete vidieť a porovnať, že za roky, myslím, že tam je rok 2009, áno. Takže 2009, áno, a máme tam dáta. 10 000. Myslím, že pozriem, počkaj aj ja. Áno, na 2009 máme 10 561 všetkých zemetrasení v Indonézii na tejto stránke Vulcano Discovery, áno. No a keď sa môžeme pozrieť na horný graf, priamo z Indonézie, tak za rok 2009 máme koľko? Máme 4300. Čím nestretol. Ja neviem o tom, že by sa v nejakých takýchto agentúrach robil audit a keď sa robí, že kto to kontroluje a či to je nejak proste perzekuované alebo nejak, tak vôbec nevieme. Ja vychádzam stále len z tých vecí, ktoré si vieme my dohľadať, sú verejné a tu sa snažím poukázať len na tú nekonzistentnosť tých dát, na tú manipuláciu. Takže možno sa vyjadrím k tomu, čo sme sa bavili, že prečo je tam 10 000, podľa mňa, môžem povedať len za seba. A treba si pozrieť rok 2018, čo je hneď vedľa toho. Na Vulcano Discovery uvádzajú 2677 zemetrasení za celý rok. 2018, a jak na grafe BMKG vidíme, tak tam bol práve ten exponenciálny naraz za rok 2018 11 000. Tam počkaj, 11 920. Niekto si môže povedať tiež, že kto má teraz pravdu, ne? No, sa vraví, no. To je dosť veľký rozdiel. No. Vieš, že keby prosto bol rozdiel, že jeden povie 11 500, druhý povie 11 420, poviem si dobre, to sa ešte dá, ale pokiaľ je takýto zásadný rozdiel v dátach, tak dá sa týmto dátam vôbec veriť? No u mňa minimálne za tú stránku, ktorá teraz sa upgradeovala, ako hovorím, tá Vulcano Discovery, jak ste videli, tie grafy narastli do minulosti, aké by tie dáta a tu sa vidno, že ako ubudlo tých zemetrasení minimálne v Indonézii, tam nie je 11 000 2600. Tak z týchto dát napríklad majú vychádzať tie grafy po tom, čo vidíme. No ale nesedia s grafmi, čo je priamo z Indonézie, z toho ich inštitútu. Ja verím viacej Indonézii, pretože to je ich monitoring, hej.